Čaute, tu je opäť Jaro a v dnešnom videu si povieme niečo o využití this pre prístup ku konštruktorom. Takže poďme na to. V konštruktoroch môžeme zavolať metódu this. Ak zavolám metódu this so zátvorkami teraz, tak sa odkazujem na konštruktor mojej triedy nejaký, hej? A nejaký určím tým poradím týchto premenných parametrov. Takže pozrite, dalo nám to na výber raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3, 4, takže všetky naše konštruktory. Ak to nechám prázdne, tak zavolal som konštruktor tento, hej? A tu sa niečo môže vykonávať, hej? Ale momentálne sa tam nič nevykonáva. Ďalej, môžem tu dať, že this 4 čiarka dačo čiarka 5. Zavolal som si teraz, mám tu int string, kde mi to vytvára. Toto je on, hej, dám si ho na spodok, aby sme vedeli, kde sme, alebo toto môžem aj zmazať zatiaľ. Dobre, takže vytvoril som si stôl podľa konštruktoru stôl int string, hej, takže int, kde mám int string. Takže príde mi sem 4, 5, biela. Ako prvé vytvorím si konštruktor, zavolám si konštruktor iný, hej, a on mi ponastavuje blbosti. Dobre. Ale teraz to asi nie je príliš jasné, ale poďme si to vysvetliť. Tu sa snažím vytvoriť stôl. Zavolám si konštruktor stôl, int string, takže tento. Pošlem mu tam 4, 5 biela, takže 4, 5 biela. Ale tu, ak ste si mohli všimnúť, tak zavolám iný konštruktor, int string int, čo je tento, a pošlem mu tam tieto hodnoty. Takže počet nôh som dal 4, farba dačo a tu dačo je 5. Takže tu mám 4, dačo 5. Alebo dáme s tým 40, aby to bolo jasné. Takže 4 som poslal sem do dačo, ale tu som toto dačo nevyužívam. Ale namiesto toho som nastavil 40 na počet nôh. A až tu sa mi nastavil this počet nôh, takže na 40. A farba sa mi nastavila na dačo a tu dačo bolo, nie farbu, ale to je dačo. Takže namiesto teraz budem si chcieť pustiť stôl a get počet nôh, ale ešte to dám do sortu. Takto. Takže vypíšem si, čo mám v stôl, get počet nôh. Keby som videl iba toto a poznám, že má nejaký takýto konštruktor, tak by som takýto konštruktor by som očakával, že sa mi nastaví, dajme tomu, že počet nôh na 4, hej. Ale keď to spustím, tak uvidím, že to je 40. Hej, takže vlastne ono mi to zavolalo toto a tak ďalej. Taký jasnejší príklad by mohol byť taký, že mám stôl, ktorý má 4 nohy, farbu má bielu a tu budem mať dačo dáme preč, lebo to nevyužívame. Vytvoril som si stôl, ktorý má počet nôh 4 a farbu má bielu. Teraz si chcem vytvoriť iný stôl na základe tohto stolu. Hej, takže dáme new stôl a pošlem do konštruktora objekt tento. Tento vytvorený objekt pošlem do konštruktora. Takže takýto konštruktor zatiaľ nemáme, tak si ho vytvoríme. Takže public stôl a dáme tam, že to bude stôl S. Takže mám konštruktor, ktorého parameter je objekt stôl. Hej? A na základe tohto stola si chcem vytvoriť tento stôl. Takže namiesto toho, aby som tu zase dával this počet nôh sa rovná, a mohol by som to napísať tak, this
počet nôh sa rovná s get počet nôh. Takto. This farba sa rovná s get farba. Ja farbu nemám nastavenú ako get, nevadí. Tak si vytvoríme s.get farba. No, idem hore. Tu napríklad by to bolo poradie, alt insert, getter na farbu. Hej, get farba, vráti mi to farba. Takže takto. Mohol by som to takto spraviť, hej? Ale takýto konštruktor, kde mám farbu a počet nôh, takýto už mám predsa. Mám ho tu. Hej? Takže aby ja túto realitu využijem. A využijem mu na to, že tu namiesto tohto zavolám this konštruktor tejto triedy a zavolám tento konštruktor. Takže prvé, čo tam má byť int a potom string. A na základe nášho objektu, takže s.get počet nôh ako integer a s.get farba ako string. Super, nie? Takže toto je taká výhoda, lebo už sme niečo také mali. Tak som si zavolal tento konštruktor, v konštruktore som si zavolal konštruktor pomocou this v zátvorkách a tým pádom som si vytvoril nový stôl na základe tohto stola. A takto sa to dá využiť o využitie. Pamätajte si to, že sa to dá, lebo takedy, keď budete mať proste konštruktor s veľa premenými, čo by nemalo existovať, ale existuje, samozrejme sa to dá, tak je tu aj takáto možnosť zavolať si v konštruktore nejaký iný konštruktor a namiesto toho, aby som to všetko vypisoval zase znova pod seba, ako už to je zbytočné. Veľké pozor teraz, keď voláme konštruktor v konštruktore pomocou this, tak táto this musí byť na začiatku metódy. Nemôžem to dať takto. Int dačo sa rovná 0. Nemôžem, nebude fungovať. Ale čo môžem spraviť je, zachovám poradie, že this musí byť prvé a potom už môžem robiť čo chcem. Hej, zavolá sa mi konštruktor a potom si môžem robiť čo chcem. Takže to je využitie this pri konštruktoroch. Ak nechápete, napíšte koment, dajte like, šerujte. Dovidenia. Čaute. Ak ste tu zase a znova ste počkali na koniec, tak si prečítame zase Božie slovo. Keď budete volať ku mne, keď prídete a budete sa modliť ku mne, vypočujem vás, hovorí Boh. Jeremiáš 29. kapitola, 12. verš. Čaute.